a vítám vás pri novém videu. Dneska budeme preskúmávať túto, jak keby opustenú továreň a poďme sa vrhnúť na to. A ideme tam a môžeme tam ísť dovnútra. A sme tu. Poďme cez tieto dvere. No. Tam nemusíme tam ísť. Máme si nejaké kúpeľne. Tam ide. Poďme sa kúkať. Ty kokos, ideme sa tu hrať. Kúkajte, to vlezem. Jak už môžete vidieť, že sme venku. Kameraman. Ja neviem kedy, ale bude z tohoto aj part 2. Takže keď chcete si spraviť part 2, tak toto video musí mať aspoň 1000 lajkov a 1000 subscribov. Takže čaute a vidíme sa v druhém videu.